Čaute, čaute, mám meno Danko, ja si toho nového videa z hry Minecraft a dneska si zahrám hardcore a sa pokúsim dostať do Nedru. Tak dúfam, že sa mi to podarí a keby ste sa pýtali, prečo nemám skin, tak dneska sa mi nejak buguje Minecraft, neviem prečo. No a ten dom mne sa veľmi nepáči, tak ja by som ho prerobil, ale zatiaľ by som ho tak nechal. Ale asi tu aj ešte zatiaľ presuniem veci, čo tu mám v dome. No dobre, tak tu som už v dome. A no, mám tu trošku viac veci, tak neviem, či to zoberiem nejak, ale vyskúšam. No. Aha, ešte dobre. Len ja by som, ale no musím rýchlo, lebo tie veci sa mi disrespawnujú, alebo jak sa to volá. Aby som o nich prišiel, tak to nechcem. Tak rýchlo tu si dám veci. Tak iba tu si tak dáme rýchlo, ale máme 3 obsidiany, to je dobré. Aby som ešte chcel tiež nejaký ako obsidian si robiť z hlavy. Creeper. Už som sa zľakol. Len dúfam, že nezomriem. Tak ideme zase do domu. Dúfam, dobré veci ešte mi tu ostali, našťastie. Toho na chvíľu vyhodíme. Tak, dobre. On tu na mne stojí, chlapec. Tu schytá bitku. Tak dobre, zmizol. Dobre, tak budem mať asi všetky veci už. Mám presunuté. Ale veľa creeperov je tu, sa mi nepáči to. Dobrý ground pounder, či jak sa to volá. A ten no. Dobre, tak tu si už musím dať veci. Tak. A do jaskyni neviem, či pôjdem, lebo je to veľmi riskantné. Ako skúsiť môžem. Ja sa nájem prvé. Počkajte, si pozriem, aké mám súradnice a si ich musím odfotiť, že keby náhodou som sa stratil. Dobre, tak súradnice mám, že 149, 64 a minus 169. Dobre, tak to mi bude stačiť a poviem na to, no tak idem nájsť nejakú jaskyňu asi prvé. Ale si zoberiem viac veci. Tak. Ani nič tu také nemám, jak pozerám. Ale viem, čo môžem. Si urobím zlaté jablka, ako si chcem nejaké ako zlato nechať do nedru. Ale aspoň jedno si vykraftím. Dobre, a idem na nejakú jaskyňu a keď ju nájdem, tak vám dám vedieť. Dobre, tu som našiel niečo. On vyzerá to trošku nebezpečne. Water bucket, nech to radšej dám, lebo keď to nedám, tak asi by som to neprežil. Tu aspoň stade skúsime. No, dobre, možno dal by som to. Ja nemám torčky. No. Už tam má skeleton enchantovaný luk. To už není dobre pre mňa, ale vidím železo. Je aj uhlie. Tak. Aj bloky by sa mi hodili. Tak si tu aspoň trošku naťažím bloko. Tak. Dobre. Akože ani drevo nemám. Tak ja si idem na drevo a aha, však hneď tu mám strom. Aj tu je hneď železo hore. Tu nemusíme ísť hneď do jaskyni. Ale nepôjdem. Tak dobrá.
Tu máme tu také stromy, veľmi veľké sú. Na 100%. Dobre. Idem si tu po iron. Jeden. Asi jeden. Dobre. Tak po jeden. No ako, mohlo by nám stačiť 8 stykov. Není to veľmi málo, ani zase veľa. Takže to je také. No len dúfam, že prežijem. Keď toto prežijem, tak to bude dobre. To je glow squid. Však to ani voda není, nevidno ani stade, že je tam voda bola. Tak, dobrá. Ešte si tu naťažím kameň. No dobre, si dáme tak pre istotu, keby náhodou niečo. Tak. Docela dosť je tu toho uhlia. No. To trošku možno potrvá. Dobre. O, aj lapis, super. Teraz tu bude toľko lapisu, ako dobre. Máme viac lapisu, jak uhlia. Dalo sa čakať. No dobre, a ideme teraz asi na najhoršiu vec. A ideme do jaskyne. A musíme pomaly, lebo môžem zomrieť. A to nechcem. Si tu dám torčku pre istotu, ako mám ich dosť. Ale ešte si aj naťažím uhlie, lebo... Tak, dobrá. Aj tu mi uhlie spadlo nejaké, jak... No, skeleton strieľa. Dobre. Jak? Kde je skeleton? Dobre, tak kde zmizol? Tak si zatiaľ uhlie naťažím, len dúfam, že tu nepríde nikto. Tak, dobré. Si naťažím všetko uhlie, prečo nie? A zase si nechcem celý krompáč vyničiť na uhlie. Aha, tu je glow squid. Dobré. Tak, super. Mám nápad. Tu si urobím takú cestičku dole a tu si vodu naberám. A mám tu aj docela dosť železa. Tak, dobré. No dobré, zatiaľ máme 14 železa, to je podľa mňa. No, ako není to nič extra, ale aspoň máme niečo. Tu je creeper. Niekde, ale... Tu som ho videl, ale pri mne není. Dobre. Dobre. Jestli tu musím dávať torčky pre istotu. No ako nie pre istotu, ale ja by som videl. Dobre. Ešte, že mám štít, bo so štítom by som neišiel do jaskyny. Lebo štít ako mi veľmi pomôže. Tak teraz toto som mal veľké šťastie. Mi smrť prešla. Fú. To čo sa stalo?
Toto sa i nemohlo stať. Ako dobre žijem, tak. To je hlavné. No dobré. Ako asi do nedru sa ťažko dostanem. Dobre. Po mne strieľa. Týpeček. Aspoň kebyže diamanty nájdem, by som bol rád. No presne strieľať. Jau. Ne, dobré. Si dám aj tú torčku. A tam mám zlato, no ale už nic z toho. Jau. OK. Železo mi padlo zo zombika, to je malá šanca, sa mi zdá. Mne sa toto nestáva často, málo kedy sa mi stane, že mi tak niečo padne. Tu je skeletón. No, vystreľ. Dobre, už tu nemá šíp. Dobre. A poďme sa pozrieť, čo tu je. Kde bol skeletón náš? Zaseknutý, tak to vyzerá. Ako je to tu dosť malo miesta aj docela. OK, máme lavu. Lava by sa mi dosť hodila. No. Máme obsidian. Ani dobre, fakt ja lavu tu nechám a potom dakedy sa po ňu vrátim. Som mohol počítať aj s tým, že mi bude treba vedro ďalšie. Creeper. Dobre. Ako cestu naspäť by som mal vedieť. Bo dúfam, že sa... Ako... Môžem ísť tu dole sa pozrieť, keď podľa mňa je mi to zbytočné, ale... Ako skúsiť môžem. Zbytočne som tu išiel. Ale vidíte, jak to ešte tam pokračuje? Keď je zbytočné, bo nič tu ani nebude. No iba lava tu je. Dobre. Diamanty. OK. Tak sa oplatilo nakoniec, že som tu išiel. OK, máme prvý diamant, dobre, beriem späť, že je prvý diamant. Je, dobre. 2, 3, 4. OK, máme 5 diamanty. No ako 5 tu, takže 6 dokopy. Ups. No dobre, aspoň na chestplate by som si chcel urobiť zo diamantoch. Lebo chestplate ako... Máme tu creepera. Dobre. Jo, styky nemám. A hej. To je veľký problém teraz, tak ja bohužiaľ sa budem musieť vrátiť. Aspoň redstone si tu kúsok posvieti mi, keď to nič. Ako
hore zombíka počujem. Ale zlatý, tak ešte ja si chcem zobrať, takže to si zoberám. I keď ja veľmi nič nevidím. Dobre. Ja už by som išiel asi pomaličky naspäť. Lebo sa mi to tu veľmi nepáči. No, tak, dobre. OK. Dobre. A dúfam, že... Aha, počkej. Aha, dobre, stále tu som išiel. Tak dúfam, že aj domov sa dostanem naspäť. Ale do nedru to asi nepôjde. Lebo mi ešte treba na to veci ani pre istotu radšej by som ani neišiel. Takže... No uvidíme, že jak. Ja idem... Vyskúšam nájsť cestu domov a keď niečo nájdem, tak sa ozvem. Tak dobre ľudia, ešte trošku a už sa dostanem hore, keďže si sa pýtam, že prečo som nahitovaný. No tak tu kúsok, toto, boli tu viac skeletonov. Takže, tak. Aha, tam mám ísť hore. Ako to sa tam dostanem? No dobre. Ešte trošku, no ako pár blokov. A už budem hore. Tak. Ešte, že som prežil, lebo ja väčšinou, keď tak hrám Minecraft, alebo tak hardcore, no tak... Není to veľmi dobré. Lebo ja málo kedy tak vydržím, že ako dlhšie prežiť. Ale keď tu tak dobre sa mi hraje. Sa najem. Tak, dobre. A ináč, ešte som chcel povedať, že keby ste chceli, aby som natočil video so kamarátom, lebo chcel, aby som ho naučil hrať Minecraft, tak mi môžete napísať do komentáru, alebo... Neviem, ale bude najlepšie, keď napíšete do komentáru, že chcete video so kamarátom a potom... Po čase, kebyže sa chcete napojiť na môj server, aj video zo servera bude. No tak, mi môžete napísať do komentáru a uvidíme. No, už iba trošku a sme doma. I keď to nebolo veľmi ľahké toto. No, ako... Zatiaľ som v pohode. Už podľa mňa dojdem živý domov. Ako toto je dobré zatiaľ. Lebo ako mám aj súroviny, aj tak mám všetko základné, takže to mi bude stačiť podľa mňa. To je Ocean Monument. A áno, to už som hovoril v minulom videu, že tam je ten Ocean Monument. A ja ešte si trošku prerobím dom a to už uvidíme, čo bude potom. Tak. No dobré. No, podľa mňa zatiaľ dobré veci zo tejto výpravy. Dobre, nemám ani častku na veci. No takže, piesok. Ale si musím ešte drevo naťažiť, tak idem si naťažiť ako drevo, ale nie také, ale oak, to je tu ten strom napríklad. Tak idem si to na... No tak dobre, a už som si naťažil, dúfam, že mi bude stačiť toľko dreva. A rozmýšľal som, no, že ten dom by som si mohol presunúť, že ho tu robím niekde, by mohol byť. Aj docela. A hej, tu môže byť, tu je krajšie, jak tam na piesku. Tak tu si urobíme.
tak a tu bude 1, 3, 4, 5. Tu dajme, že 7, nie, tak 8. Tu tak zatiaľ a tu dáme, tu dáme, že bude v podstate. Tak, tu, dobre. A tu si ešte dám tak drevo, lebo docela pekné, je to tak. No, dreva, nie že mám veľmi veľa, ale podľa mňa mi stačí toto. No. Keď dám takto, mi nevystačí drevo určite. A ne, ani takto nebudem dávať. Dobre. Tu sa nemuselo teraz mi stať práve. Tak ale ešte na ten dom by som i andezit potreboval, lebo i zo andezitu chcem ten dom. Tak... To zase do jaskynia, hej. No dobre, tak som sa vrátil, mám aj andezit a ešte nejaký stone, krompaj už môj za chvíľu už odíde, takže... Ale ešte musím ísť do henteho domu, ako zatiaľ z andezitu, tu si tak urobím. Tak, dobre. Tu si dám tak, ako ja už raz som už mal taký dom, ako jak teraz robím. Taký bol podobný. No a mne sa docela páčil. Tak. A áno, urobím tu takisto to všade. Nice, super, super, super. Tak a... A tu tak dám cobblestone. Jaj, takže... Dobre, tu to nevyjde, tak tu dáme tak. A idem dať... vypiecť ako kameň, lebo chcem ako mať tie briky, ako ne briky, ale ako sa volajú? Stone briky, áno. No dúfam. Ale hej, sa mi dá, že sú to stone briky. Lebo tento dom není bars pekný, ani mne sa veľmi nepáči. Tu máme stejky. Dobre. No dobre, ešte tu máme nejaký cobblestone. Máme i železo. No dobre. No dobre, tak to zase budeme dlhšie čakať. Tak si urobím pec. Tak dobre. A dám tu irony. Si zoberieme tak polku. Tak a keď tu sa pozriem, tak ako sa to volá? Áno, stone bricky si chcem urobiť. Dobre, aspoň sa vyspí medzi tým, ako, no, sa mi to ešte ani neupečie, no ale to je jedno. Ale ten dom, no neviem. Tak. Super. Si urobím sekeru ako a ešte si urobím aj pickaxe, lebo ako momentálne môj už to nezvládne určite. Tak, to je všetko. Tak dobre, tak my už budeme na konci videa a ak by ste chceli pokračovanie, tak nezabudnite dať like, odber. A kebyže ste chceli, aby som natočil video so kamarátom, ako učím hrať Minecraft, tak tiež môžete napísať do komentáru, keď chcete, tak ja sa budem tešiť u ďalšieho videa. Tak zatiaľ ahoj!